Sláva ti, Pane, a mepačaske salamenca ande sako situácia, morodel. Chválim ťa, Pane, a ďakujem ti, Pane. Sláva ti na veky veku. Haleluja. Máme tu ešte nejakých modlitevníkov, bratia a sestry? Chceme sa modliť jednotlivo, tak ako minulý týždeň. Chcem, ale nie dlhé modlitby, ale chceli by sme sa modliť. Každý, kto má na srdce, aby proste vylial to, čo má na srdci Pánovi, dvoma, troma vetami. Začnem ja a potom, kto by chcel, bratia, ja mu predám mikrofón a môže sa modliť. Na istú kera, ja chválim ťa, Pane. Ja ti ďakujem, Pane, za tvoje slovo, Pane. Aj dnes, čo bude hovorené, Pane. Ja ti ďakujem za tvoje slovo, ktoré ma pozbudzuje, ktoré pozbudzuje tvoju cirkev, ktoré pozbudzuje tvojich ľud, Pane, lebo tvoje slovo je pravda, tvoje slovo je duch, tvoje slovo je živé, môj Pane. A preto to živé slovo chceme, aby zasahovalo naše srdcia, Pane. Aby naozaj sme išli po tvojej ceste, aby sme nevybočili z tvojej cesty, Pane. Preto potrebujeme tvoje sväté slovo, Pane. A tak, Pane, naplň nás, Pane, svojim svätým slovom. A nech to slovo, Pane, zasiahne naše srdce. Mene našeho Pána Ježíša Krista. Sikate Vareko, je tu niekto, kto by sa chcel modliť? Aleluja. Kto chce sa modliť, ja mu predám telefon. Môže zdvihnúť, teda telefon, mikrofon. Aleluja. Drahý Pane Ježišu, a vás devla glatú, te devla. Chcem ti poďakovať, Pane, za dnešný deň, Pane. Hoď devla šudala me kadej ketane, Pane, tešaj rodina za me tute, devla, tešaj vaza za mare vás tute, aj tešaj gilabas, Pane, karing tute, devla, karing čo párno tróno. Me ma gav devla čo ducho, Pane, mocne devla, te abel devla peka do tán, devla, aj te dotykistu, devla, mare ilendar, Pane. Ma gav tu devla da tibor, devla, tešaj če sunti vás, devla, preleste. Te zles, Pane, vorbi pe lesko ilo, devla. Te vorbis, Pane, skrze lesko muj, Pane, karing amende, Pane. Mangab tu, devla, te pripravis, devla, vi amare ile, Pane. Amare kan, Pane, tam je duchovna, Pane. Tež aj primi nás, Pane. Tež aj akceptuj nás, devla, da amare trajuri, Pane. Tež a nás, devla, te paru vás, devla, ma rozmýšľanie, Pane. Ta vás, devla, maj bud podobna tuke, devla. Dáme zor, Pane, ta vás vortang la tute, devla. Napomeni name, Pane. Dáme zor, Pane. Mene Ježiša. Amen. Haleluja. Sláva ti, všemocný Otče nebeský. Vyvyšujem tvoje svaté meno, Pane, a moje duše velebí tebe, Hospodine. Já ti děkuju za tento čas, Pane, strávený, Pane, v jednom těle, v jedné mysli. Haleluja. Já tě prosím, Pane, aby si dal každému jedno pokorné srdce, Pane, aby to slovo, který si nám poslal skrze našeho bratra Tibora, aby každý přijímal, Pane, aby si připravil tu půdu, Pane, do které chceš zase to semeno, Pane, aby vzklíčilo, Pane, jeden krásný strom, Pane, aby každý začal dávat to ovoce, které vyžaduješ, Pane, a aby to ovoce zůstávalo. Já ti děkuju, všemocný Bože, za to, že vůbec můžeme být tady, Pane, a v jednotě tě chválit, Pane. Já tě prosím, aby si obratil naše mysli, Pane, a očistil naši svědomí, Pane, aby ten pokoj a to slovo jsme mohli s láskou přijímat, Pane. Já ti děkuju z celého srdce, Pane, za tuto církev, za bratry, za všechny služebníky, za každou sestru a prosím tě, abys je požehnal skrze tvoje slovo, Pane, které je ostřejší jako dvousečný meč, Pane. Já ti děkuju z celého srdce. Amen. Máme tu ešte niekoho, alebo po slove Božom, kto by chcel potom, tak môže sa modliť s nami. Takže teraz pristupujeme k slovu Božiemu. Haleluja. Prvne, než začneme čítať slovo Božie, tak by som chcel povedať jednu vec, že to určite každý vie, že Boh nič nerobil bez toho, aby neoznamoval svojmu ľudu, že sa niečo má stať. A dnešná bohoslužba
by som chcel pokračovať v tej eschatológii. Minulý týždeň som rozprával, trošičku som nakusnul o tom, čo bude, keď budeme vytrhnutí tí, ktorí uverili v Pána Ježiša Krista. A dneska by som chcel trošičku v tom pokračovať, tej eschatológii. Poďte, bratia, sadnite dole. Je to veľmi vážna téma. Chcem, aby každý sa zamyslel nad touto témou, aby každý sa zamyslel nad svojim životom, kde je, ako ďaleko, ako blízko je pri Pánovi. A preto dneska sa chceme pozrieť do slova Božieho, aby každý, ktorý činí vôľu Pánovu, aby sa zamyslel sám nad sebou. Bratia a sestry, to nie je len o nás, ale to je aj o tebe, o jednotlivcovi. Uvedom si, kde si a ako chodíš v šľapajách Kristových. Či naozaj si ten kresťan, ktorý miluje Pána a činí vôľu Kristovu, alebo či je ti milé prichádzať, bratia a sestry, toto, aby každý človek sa zamyslel sám nad sebou, kde je v Kristovi a kde je v Pánovi. Lebo ako viete, tak aj keď manželia sú spoločne, aj Biblia hovorí, že tí dvaja sú jedno, ale aj tak nepôjdu spoločne pred Pánom. Aj keď sú jedno telo. Nepôjdu spoločne pred Pánom. Každý pôjde sám za seba. Lebo určite Bibliu poznáte slovo, keď hovorí, že dvaja budú na poli a to sú určite manželia, lebo sú spoločne na poli a jeden bude vytrhnutý, zobratý, hovorí Biblia, a druhý bude zanechaný. Prečo? Lebo ten druhý nežil podľa poriadku Božieho. Lebo ten druhý nerobil to, čo hovorí Pán. Ja viem, že je dobre prichádzať do cirkvi. Bratia a sestry, konečne by sme sa mali naučiť. Ja nechcem byť prísnym kazateľom, ale je mi to na srdci, aby som povedal to, čo mi Pán dáva na srdce, aby sme sa naozaj zamýšľali nad svojimi životami. Či bereme tento život vážne s Kristom, alebo či to bereme len s tým, že niekto iný to robí, tak skúsim to robiť aj ja. Idem aj ja do zhromaždenia. Čo ak sa ten Pán nado mnou zmiluje a uvidí ma tam, že tam sedím, ale život sa mi nezmenil? Není to o tom, že chodíš do cirkvi, bratia, sestra. Je veľmi dôležité, aby si chodil do cirkvi. Dneska sa pozrieme aj do slova Božieho, že je dôležité chodiť do cirkvi. Prečo? Lebo Pán Ježiš sám hovorí, že ja, Ježiš, som poslal svojho anjela, aby svedčil po zboroch. To je v Zjavení 22, 16. kapitola. Takže prečo, keď Ježiš hovorí, ja som poslal svojho anjela, aby svedčil po zboroch, nehovorí, poslal som ho, aby svedčil po domoch. Hovorí, poslal som ho, aby svedčil po zboroch. To znamená, že Boh vedel, že my, jeho ľud, sa budeme niekde hromadiť. Budeme mať zhromaždenie. Budeme sa schádzať niekde. A preto Pán hovorí, pošlem svojho anjela, aby svedčil po zboroch, že je to dôležité, aby sme sa schádzali a načúvali na slovo Božie. Preto je dôležité, aby sme prichádzali do zboru, aby sme poslúchali slovo Božie, lebo veľakrát počúvame, ľudia hovoria, ja budem doma sám, ja nepotrebujem nikoho, ja mám slovo Božie. Áno, je to dobré, lebo slovo Božie je na to, aby sme sa vynaučovali aj doma, aj všade, aj vo svete, aj v práci, ale tu dostávame ten duchovný pokrm. Tu čerpáme z neba. Tu čerpáme od Pána z neba a dávame to vám. Preto Pán urobil nejaký, proste je to plán Boží a je to nejaká hierarchia, sa hovorí, že proste my, ktorí slúžime Bohu, tak máme brať od Pána a dávať to našim ľuďom, ktorí chodia do zboru a ktorí milujú slovo Božie. Amen? OK. Takže Joel 2.6.
Pred jeho tvárou sa budú triasť národy a všetky tváre zmenia farbu. Tu len toto by som chcel prečítať, čo hovorí slovo Božie, vtedy, keď Pán Kristus Ježiš bude môcť príť na túto zem, tak veľa ľudí z toho, že proste nebudú na to pripravení, na to, že Pán Kristus má prísť, tak slovo Božie u Joela hovorí, že zmenia farbu, že proste budú z toho vystrašení. Tak to je jasne napísané. Hej, takže 2.6. Pred jeho tvárou sa budú triasť národy, keď príde Pán Kristus, a všetky tváre zmenia svoju farbu. Prečo? Lebo veľa ľudí bude z toho prekvapených. Veľa ľudí bude z toho šokovaných. Veľa ľudí tomu neuveria, nebudú tomu veriť, lebo aj doteraz tomu neveria. Prečo? Lebo za dni Noého takisto ľudia neverili. Neverili a preto sa ženili a vydávali, hovorí slovo Božie, a žili si podľa svojho a smiali sa Noému a jeho rodine. A preto aj teraz môžeme sa pozrieť okolo seba, že aj nám ľudia sa vysmievajú. Že my sa tu schádzame, že my sa modlíme, že my očakávame na našeho Pána Ježiša Krista a že on aj tak ešte nepríde skoro. Takže veľa ľudí si myslí, že je to zbytočná vec, to, čo my robíme. Ale pozrite do toho 6. verša, hovorí slovo Božie, že všetky tváre potom zmenia svoju farbu. Prečo? Lebo budú z toho vyšokovaní, že naozaj Kristus prišiel pre svoju cirkev. Lenže už pre tých ľudí, ktorí proste neprijali Pána ako svojho spasiteľa a Boha, tak už bude neskoro. Dnes je čas, aby sme prišli k Pánovi. Zajtra už môže byť neskoro. Dnes máme rozprávať ľuďom o kráľovstve Božom. Dnes je ten čas, aby sme rozprávali ľuďom, že Kristus Pán sa vracia. Áno, lebo veľakrát ľudia hovoria, však už 2000 rokov sa o tom rozpráva, že Ježiš je veľmi blízko. Ja neviem ten deň presne, kedy Ježiš má prísť. To nikto nevie. Ale okolnosti sveta a situácia sveta nám to ukazuje, že príchod Ježiša Krista je naozaj veľmi blízko. Možno za 5 rokov, možno zajtra. Ja neviem. Ale máme byť a bdieť každý deň na to, aby sme boli pripravení, keď Pán Kristus Ježiš príde pre svoju cirkev. Ja sa vás chcem opýtať, bratia a sestry, sme pripravení na to? Si pripravený ty na to, keď príde Pán Ježiš Kristus, aj te penes, a povedať hrdo, aby si povedal, áno, Pane, som tu a čakám na teba, môj Pane. Katesím, čakám na teba. Máš tú odvahu dneska to povedať? Keď príde dneska Ježiš a povieš mu, áno, Pane, čakal som na teba, som tu. Si na to pripravený? Alebo si taký váhavý a nie si si istý. Lebo ak nie si si istý, že ideš domov s Kristom, keď príde, tak je tam nejaký problém. Máš problém, hovorím ti. Ak ty sám vo svojom srdci si povieš, ale ja neviem, máš problém. Nehnevaj sa na mňa, ale ak takto zmýšľaš a takto je v tvojej situácii, máš problém. Lebo slovo Božie hovorí, my si musíme byť istí, či sme v Kristovi naozaj, alebo či nie sme v ňom. Či naozaj chodíme po jeho cestách a čakáme ho každý deň, alebo či ho nečakáme a robíme si my to, čo chceme. Lebo prečo aj toto som dneska vybral, lebo aj čo nakúsnul náš brat Sergej, že počúvame slova, ktoré by už kresťan, ktorý už, ja neviem, ako dlho je kresťanom, 5-10 rokov, ale vždy nedokážu proste svoj jazyk udržať.
nehrešiť, neprisahať. Lebo také veci nás oddialujú a berú nás preč od Pána. No jak si môžem ja uvedomiť, že proste ja áno, som v Kristovi, verím a rozprávam škaredo a prisahám a toto. Bratia a sestry, tí, ktorí sme naozaj uverili zvesti Kristovej, tak sa musíme, Sarpendazo, Sergej, aspoň navzájom upozorňovať jeden druhého. A niekedy ja ťa upozorním, tak ja to mám vo zvyku, my to máme vo zvyku, my to vždy budeme robiť. Nemôžeš to robiť, lebo nie si potom v Kristovi. Ježiš rozpráva, ja prinášam pokoj do vašich srdc. Ale ak ty hrešíš, ak ty žiješ vždy tak podľa toho, ako ty chceš, tak ty nemáš ten pokoj v srdci. Ty ho nemáš, ten pokoj. Prečo? Lebo ťaží ťa niečo v srdci. Není ti dobre. Ty vieš, že robíš veci, ktoré by si nemal robiť a robíš. A preto nemáš pokoj v srdci. Ty nemáš pokoj. Amen? OK, ideme ďalej. Ostávame v Jolevi, tam, kde sme. A budeme čítať teraz 10. verš. 10. verš až do 13. verša. Pred jeho tvárou sa bude triasť zem, chvieť sa budú nebesia, slnce a mesiac sa zatmejú a hviezdy spracú svoj lesk. A Hospodin vydá svoj hlas pred svojim vojskom, pretože jeho tábor bude veľmi veľký a slovo bude mocný, lebo deň Hospodinov bude veľký a strašný. Veľmi, a kto ho znesie? Kto ho znesie, ten veľký a strašný deň Hospodinov? 12. Ale aj teraz ešte hovorí Hospodin, obráťte sa ku mne celým svojim srdcom, a to v pôste, v plači a v náreku. A roztrhnite svoje srdce a nie svoje rucha, a navráťte sa k Hospodinovi, svojmu Bohu, lebo je milostivý a ľutostivý, zhovievajúci a veľký, čo do milosti a ľutuje zle. Amen. Takže i 12. Ale aj teraz ešte hovorí Hospodin, obráťte sa ku mne svojim celým srdcom, a to v poste, v plači a v náreku. Robíme to, bratia a sestry? Keď robíme niektoré veci, ktoré by sme nemali, tak potom obracame sa k týmto veciam, čo hovorí slovo Bože. A to je pôst a hlavne, aby sme oľutovali toho, čo sme urobili. Ublížili sme? Poďme oľutovať. Ublížili sme partnerovi? Poďme oľutovať. Poďme poprosiť od neho, nech nám odpustí. Niekedy je to ponižujúce, že? Niekedy je to také ponižujúce. Tak jak u nej sa mám ísť toto? Že, a prečo nie ona sa mne má ospravedlňovať, ale ja sa jej mám ospravedlňovať? Prečo? Slovo Božie hovorí, tí, ktorí ho prijali a ktorí ho milujú, tak urobia to. Prečo? Lebo tá milosť Božia a ten pokoj Boží majú v srdci. A preto je tam tá odvaha povedať to. Prepáč mi to, čačes, bol som veľmi prudký, nerozmýšľal som, zabudol som už aj na svojho Pána, že on vo mne žije. Zabudol som na to. A tak preto ospravedlňujem sa ti a budem sa snažiť, aby som to viacej nerobil. Máme taký postoj niekedy, alebo ja si počkam na ňu, nech ona sa obráti a nech sa konečne zamyslí, čo robí. Takže, ako som povedal, každý jeden človek sám za seba. Nie pár príde pred Pánom, ale každý jednotlivo. A preto ty, ak si prijal Pána a miluješ Pána, tak prídeš a urobíš to pred svojou manželkou a povieš jej, naozaj som zrešil, prepáč mi to, ľutujem toho, mám ťa rád. Kedy si naposledy povedal svojej žene, mám ťa rád? Anton. Aleluja. Sostar, prečo som to povedal? Lebo ona do neho tak akože drgla. Hej? Takže, aleluja.
A Maro pralo bardož asi on celý deň to hovorí. Je to pravda? Môžeš to potvrdiť? Haleluja. Amen. Haleluja. Pekné to je. Dobre, dajme rešpekt, prosím. OK. Dobre, ideme ďalej, bratia a sestry. Je to veľmi dobre, je to nádherný postoj, je to krásne bardoš, čačes, je to druhým ľuďom na pozbudenie, aby to takisto robili. Je to nádherná vec. Dobre. Máme svoje Biblie, ideme ďalej. Zjavenie 21, budeme čítať 5. verš až 8. Poďte so mnou. Zjavenie, to je úplne posledná kniha, Zjavenie 21, 5, 8. 21, 5, 8. Aj tie Biblie, čo ste teraz dostali, tam je to všetko, lebo je tam nový zákon a toto je z nového zákona. Takže 21, 5, 8 čítam. A ten, ktorý sedel na tróne, povedal, hľa, činím všetko nové a riekol mi, píš, pretože tieto slova sú verné a pravdivé. A riekol mi, slovo, a riekol mi, stalo sa, ja som alfa i omega, počiatok i koniec, ja dám tomu, kto žízni z prameňa vody života zadarmo. Kto víťazí, zdedí všetko. A bude mu Bohom a on mi bude synom. Ale bojazlivým a kanakšuným, počúvajte teraz veľmi dobre. Preto som vybral tento verš, lebo sú tam veci napísané, ktoré človek by si ani neuvedomil, ani by si nepomyslel na to, že i toto je vážna vec, ktorú Boh nemá rád. Ale bojazlivým, neverným, ohavným a vrahom a smilníkom a čarodejníkom a modlárom a všetkým lhárom bude ich diel v jazere, ktoré horí ohňom a sírou, čo je druhá smrť. Ale ja chcem vyzvihnúť tu tie prvé verše. Tam je napísané v 8. verši, ale bojazlivým a neverným. Takže Boh nechce, aby si bol aj bojazlivý. Predstav si to. Aby si sa bal. Boh nechce, aby si sa bal, lebo je to určitý spôsob hriechu. Proste Boh nenávidí aj tých, ktorí sa boja. Ale teraz ten boja musíme rozlišovať tento pojem, hej? Lebo bať sa máme Pána Boha. Je treba sa bať Pána Boha, keď on nás napomína na to, aby sme sa ho báli. Ale tu vidíme, ale bojazlivým, to znamená tým, ktorí sa boja robiť veci pre Pána. Tým sa neodpustí. Aby sa púšťali do určitých vecí, ktoré Boh nám pripravil. A to je tá bojazlivosť, pretože ty nebudeš slúžiť, pretože ty máš strach, pretože ty si nemáš odvahu na určité veci robiť. Boh to nechce. Boh chce odvážnych ľudí na toto. Boh chce, aby sme robili veci, ktoré nám prikazuje a to sú veci, ktoré on nám dáva do našich srdc a do našich úst. Ako aj dneska. Keď človek slúži Bohu, tak cirkev, ktorá sedí a pozerá na neho, tak nie v každom prípade alebo v každej situácii, ale určité časy alebo situácie by mala cirkev poznať na svojho kazateľa, že Pán prehovára skrze neho. Musíme to brať tak, ako to je, lebo Pán to tak chce. Pán dáva slova do našich úst. Presne tak, ako Jeremiášovi. Vo Pendaz. On mu hovorí, ja ťa budem viesť, ja ti dám svoje slova do tvojich úst. A Jeremiáš hovorí, ale pane, ja som dieťa, ja nechcem, ja sa bojím. Poďme si to prečítať. Jeremiáš
Myslím, že to je Jeremiáš 1:5-9, áno. Poďte, prečítame to. Jeremiáš, je to starý zákon. A budeme čítať prvú kapitolu a 5:9. Ja budem už čítať, hej? Aby sme veľa času nepremárnili zbytočne. Takže Jeremiáš, prvá kapitola, 5:9. Prv, ako som ťa utvoril v lone matky, znal som ťa, hovorí Pán, a prvý, ako si vyšiel zo života, posvetil som ťa, za proroka národom som ťa dal. A ja som povedal, ach, Pane Hospodine, hľa, veď ja neviem hovoriť, lebo som dieťa, hovorí Jeremiáš. A Hospodin mi riekol, nepovedz, som dieťa, ale ku komukoľvek ťa pošlem, pôjdeš a všetko, čokoľvek ti prikážem, budeš hovoriť. Neboj sa ich, lebo ja som s tebou, aby som ťa vytrhnul, hovorí Hospodin. A 9. verš. A Hospodin vystrel svoju ruku a dotkol sa mojich úst a riekol mi Hospodin, hľa, vložil som svoje slova do tvojich úst. Takže Boh môže nám dávať svoje slova do našich úst. A niekedy, verte mi, bratia a sestry, ja to sám tak niekedy pociťujem, že tie slova nie sú ani odo mňa, ale verím, že Svätý Duch ma vedie a použije si svojich ľudí. Použije si svojich ľudí. Halelúja. OK. Teraz ešte prečítame Matúša, a to je to vlastne, čo som rozprával o tom pokoji. O tom pokoji v tvojom srdci. Lebo ak nemáš ten pokoj v svojom srdci, tak nemôžeš robiť veci Božie. Ty potrebuješ pokoj vo svojom srdci. Ty potrebuješ lásku vo svojom srdci. Takže Matúš 5:9. Matúš 5:9. Už vás nebudem veľa zdržovať, ale chcem ešte, aby sme sedeli, aby sme počúvali na slovo Božie. Prosím vás, bratia a sestry. 5:9. Blahoslavení, ktorí pôsobia pokoj, lebo oni sa budú volať synmi Božími. Takže my, ktorí pôsobíme pokoj, tak môžeme povedať pred svetom, pred ľuďmi, že sme synmi Božími. Lebo ak nepôsobíš pokoj, ak nepôsobíš lásku, ak nepôsobíš na ľudí ináč, tak ako Boh chce, tak nemôžeš sa nazývať dieťaťom Božím. Nehnevaj sa na mňa. Keď pôsobíš pokoj, ak máš lásku v sebe, ak pôsobíš pokoj medzi ľuďmi, ak sa postavíš pred človeka a budeš s ním rozprávať a budeš mu zvestovať slovo Božie, tak ten človek musí vycítiť a poznať, že máš v sebe ten pokoj, tú lásku Božiu, tú milosť Božiu. Takže potrebujeme pokoj našeho Pána Ježiša Krista a potom, keď máme ten pokoj, tak si môžeme povedať pred svetom, ja som syn živého Boha. Ja som dcera živého Boha. Preto potrebujeme na každý deň ten pokoj v srdci, tú milosť Božiu a ten pokoj, ten šalom Boží, ktorý naozaj potom máš v tom srdci, keď si ho prijal, tak to pôsobí aj na vonok ten pokoj. Tí ľudia to poznajú, že máš ten pokoj v srdci. Le manu špinžárna. Ja keď nedávno, jak tu bol náš brat Bihari, tak on, keď prišiel do našeho domu, tak on mi rozprával, že Tibor, ja tak, čo chodím dosť po ľudí a tak po domoch, hovorí, niečo výnimočné som zažil v tvojom dome. Hovorí, taký pokoj tam som proste prežil, taká
sarkodovo v pendas, jak to řekl, ale no, že... Sark? No, že proste hovoril, že až tá vôňa Božia, že taká prítomnosť, vôňa Božia, milosť Božia, že zacítil. Kanavi lazando ker. A to ma tak pozbudilo a tak mi to dalo, vieš čo, to ťa na duši tak pohľadí také dačo, keď ti niekto povie. Hej. A on hovorí, Tibor, naozaj krásne dačo, tá vôňa Božia je tu v tom tvojom dome. A to ma tak pozbudilo, som bol šťastný z toho, lebo človek, ktorý naozaj patrí Bohu, tak sa aj podľa toho musí chovať. Niekedy sa takto nechováme, bratia a sestry. My chceme, my túžime po milosti Božej, po láske Božej, ale naše chovanie nás niekedy od toho odráza a hovorí niečo iné. A preto musí nastať tá metanoia v našom živote. A tá metanoia, to je to grécke slovo, zmena človeka, premena človeka, iné zmyšľanie. Už nie také, aké sme mali predtým. Už nie sme tí, čo sme boli, lebo aj tých, čo sme krstili, tak slovo Božie hovorí, že nastala premena, nový život, starý život bol pochovaný a stal nový v Kristu Ježišovi. To znamená, ak chodím v Kristu Ježišovi, tak ja chcem vidieť tú zmenu na tvojom živote. Ja to chcem vidieť. Aj Kristus, aj Boh chce to vidieť na tvojom živote zmenu. Lebo ak ty sám nepoznáš zmenu na svojom živote, tak je to všetko, ako hovorí kazateľ, marnosť. Je to marnosť. My musíme sami poznať, že náš charakter a náš život sa totálne zmenil. Prichádzame do spoločnosti niekde inde. Nie do zhromaždenia, ale niekde inde. Nehrešíme tam. Keď sa rozprávame takto spoločne, som počul nedávno, sestry rozprávajú, ale až normálne, ako keby ste zobrali nož a pichnete do mňa, lebo vždy prisahajú tie naše ženy. To není možné. A upozorníš ich na to a požvieš im, nerob to. Prosím ťa, nerob to, však my sme v Pánovi Ježišovi, nehreš už. No ale poviem, jo, však ja som zabudla. A za chvíľu zase té a toto a tamto. Bratia a sestry, toto je, čo rozprával Barkoci, toto je prekliatstvo. Sme s tým prekliatí, s tým, že musíme prisahať. Ale ani nie nejakú vážnu vec povieš, ale ja musím prisahať, že či je to tak. Nič vážne sa nerozpráva, len také banálne veci, ale prisaha tam musí byť. A je to tak a prisaha. A je to tak. Nerobme to, lebo toto je prekliatie, my už sme vyslobodení z toho. Ježiš, Pán Kristus nás z toho vyslobodil. Amen. A preto musíme sa aj podľa toho chovať a podľa toho žiť, lebo sme vyslobodení spod zákona prekliatstva. Takže nerobme to, prosím vás, bratia a sestry. Matúš 15, 5. kapitola, 16. verš. To, čo som povedal, že vám budem pripomínať, keď sme tu žehnali bratom a sestram. Že aby sme boli ty, nech svietia vaše svetlo pred ľuďmi, aby sme videli vaše dobré skutky. Ale poďme to doslovne prečítať. Matúš 5, 16. Nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Amen. Takže nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi. Šunakanakate, pred ľuďmi nech svieti vaše svetlo. To znamená, to je to tvoje svedectvo. Lebo tu piresandy kangeri, ty budeš chodiť do kostola, pravidelne chodíš si do kostola všetko, ale nesvietiš. Vonku nesvietiš. Takže je to zbytočné, že chodíš, musím ti to tak povedať, že chodíš do kostola. To ťa nezachráni ani nespasí. Že budeš pravidelným navštevníkom cirkvi a vo svete nesvietiš a žiješ si, jak ty chceš.
A neukazuješ ľuďom, že ty si svetlo sveta. I Biblia penel, my budeme svetlom sveta a ľudí. A ľudí to poznajú, ľudia to spoznajú, kto sme. Ale ak nespoznajú, že ty si ten, ktorý svieti a že ty žiješ podľa poriadku Božieho a že si žiješ tak, jak ty chceš a že si vždy v tých starých prekliatiach, že hrešiš, nadávaš, keď sa stretneš s nejakými novými ľuďmi, ty musíš zvestovať, ty musíš rozprávať ľuďom. A oni hlavne musia vidieť, že tvoj charakter už není taký, aký bol. Ty už nie si ten, čo si bol. Lebo ak tak nebudeš svedčiť, tak ľudia povedia o tebe. Tak na čo ten človek tam chodí do toho kostola? Však vôbec nesvieti, ani nesvedčí svojim životom. Že sa zmenil jeho život. Že vlastne niečo, nastala nejaká zmena v jeho živote. Tak ľudia ťa odsúdia a povedia ti, že tam chodíš zbytočne. A sorry, ale majú pravdu, lebo oni musia poznať na nás, že sa niečo zmenilo v našom živote. Ja nehovorím, že hneď veľké veci, aby sa zmenili, aby si sa zmenil zo dňa na deň, ale už je čas, aby pomaličky sme rásli v tom, že sa mení náš charakter a náš život. Amen? OK. Takže myslím, že je to docela vyčerpané, to, čo som chcel povedať. Ale ešte sa vrátim na chvíľku k tomu, že Boh oznamoval svojmu ľudu vždy, čo sa má stať. Noé, keď stával koráb, Boh rozprával k nemu, že bude potopa. Ľudia nieže mohli povedať, sme o tom nevedeli, lebo vedeli o tom. Ale sa smiali. A sa nasmiali sa proste, neverili mu. Jeremiáš, keď plakal nad Izraelom, tak takisto Boh mu dal vedieť dopredu, že Izrael, Jeruzalém bude zničený. Ani jemu nikto neveril. A potom ešte tam bol, tam je ešte, myslím, aj Sodom a Gomora, takisto. Ani tam ľudia neverili tomu, že Boh to zničí a že síra a oheň z neba tam príde. Neverili tomu. Ale všetko sa stalo. A to isté sa musí stať teraz, keď príde Pán Ježiš Kristus. Si na to pripravení, bratia a sestry? Ste pripravení, aby sme to ďalej rozprávali ľuďom, ktorí ešte sú zaslepení, sú slepí a ešte nepoznajú pravdu? Netreba sa bať. Odvahu a rozprávaj. Rozprávaj svetu, lebo nevieš, či zajtra my tu budeme. My už zajtra môžeme byť na večeri Baránka kráľa Ježiša Krista. Možno, že už budeme zajtra tam. V kráľovstve Božom. Koasaj Lazakana. Kto sa usmial a verí tomu? Alebo vidím aj taký strach, čo ak ja tam nebudem, ja tam chcem byť. Tak daj, brat a sestra, svoj život do poriadku. Musíme si dávať svoje životy do poriadku. A chceme sedieť s našim pánom za jedným stolom Kráľovstve Božom. Amen. A venu času, poďme, povstaňme pred pánom. Haleluja, mororaj. Pane, ja ti ďakujem, pane, za tvoje slovo, za tvoju milosť, za tvoju lásku, pane. Chválim ťa, pane. O, si milostivý pána, kráľ Morodel. Ďakujem ti, pane, naozaj za tvoje slovo, ktoré nás pozbudzuje, ktoré nám dáva silu, pane, aby sme kráčali ďalej, pane, s tebou, môj pane a Bože. Pane, prosím, aby si požehnal každého jedného brata, každú jednu sestru, pane. Nech to slovo, ktoré bolo povedané, oživne v ich srdciach, pane. Nech tvoja milosť, láska, nech je spočinenia každého jedného brata na každú jednu sestru, pane. Ja ti ďakujem za tvoje sväté slovo, Morodel, a ďakujem, že ma používaš na tieto veci, pane, aby som poslúžil tvojmu ľudu. Sláva ti na veky, Jezus. Chválim ťa, Morodel, na istuke, Jezus. Amen.